a kľúčky. Tak sa opäť hlásim do služby po veľmi dlhej dobe, ale mám na to dobré dôvody, dobrú ospravedlnenku a bolo to veľmi náročné, pracovné, predjarie, jarie, leto, aj po leto a jeseň ani nehovorím. No ale už bolo na čase vybehnúť si proste do lesa, načerpať energiu, potúlať sa popri malom Dunaji. A samozrejme, že som zakotvil cestou na svojom obľúbenom mieste, ktoré už všetci dobre poznáte. No ja som si urobil k tomu aj Earl Grey s medom, proste ten čaj mám naozaj rád, ešte nechám ho trošku vychladnúť. No ale čo som chcel je, že mám novú dýmečku, vlastne preto sme aj tu. A tú dýmku som dostal od môjho kamaráta do daru od Daniela Víta. Dýmkari určite budú vedieť, že Daniel pracuje v e-trafike a je to úplne úžasný človek. A veľmi veľa mi proste poradil, pomohol, čo sa týka akože dýmania, fajčenia dýmok, ako si vybrať dýmku, ako má byť vrtaná a proste všetky tie veci, čo s čím súvisí. A proste vyšperkoval to moje dýmkarenie k dokonalosti, že teraz jednoducho aj keď som si myslel, že už niečo viem, tak som pri ňom zistil, že vôbec nič neviem a naučil ma jednoducho toho dosť a tie dýmky teraz chutia úplne inak. No a my sme tam vlastne s mojimi dvoma kamarátmi otvárali výstavu v Prahe s Milošom Karáskom a Ferom Bohunickým, no sú dvaja sochári. No a pri tej príležitosti vlastne prišiel aj Daniel na vernisáž, no a daroval mi dýmku, lebo vedel, že ja mám veľmi obľúbenú. To je asi najčastejšie používaná moja dýmečka Savinelli One. Sú to také tie úplne najzákladnejšie dýmky, ale Pane Bože, z tohto sa tak dýma, že to proste ani pravda není. To je úplne že neuveriteľne. A ja som už veľmi dávno si chcel kúpiť aj sestru k tejto dýmke, pretože mi veľmi vyhovuje, sú úplne ľahučké, veľmi subtilné, proste presne akože mne do ruky. Úžasné, naozaj výborné. No a on jednoducho prišiel teda na tú výstavu, prišiel na tú vernisáž, prišiel ma pozrieť a daroval mi dýmku. A aha, akú? Sestru mojej milovanej Savinelke. Čo je proste... Ja nemám slov, takže Daniel, ešte raz ja ti strašne moc ďakujem. Už fičí, krásne voní. A pomaličky ju zafajčujem, dal som si ju na aromatiky. A neskutočne sa z nej teším, proste krásna dýmka, nádherná benka, proste do ruky, úplne, že perfektne vrtaná, proste skvelá, takže moje najčastejšie rotované dýmky sú teraz tieto dve, čo sa týka, keď si teda dávam, že do tejto dávam skôr také, že neutrály, ako je tu na môj milovaný Hyde Park a do tejto druhej teda sestry Savinelli One si dávam aromatiky. A jeden taký aromatik si dáme aj dnes. A je to vlastne Marrakeš Mixture. To mixture sa mi vždy zle veľmi vyslovuje, takže je to Marrakeš Mixer. Neuveriteľne voňavý, úžasný, skvelý tabák, ktorý má jednu nevýhodu, vlastne dve. Jedna je, že sa nedá kúpiť u nás. A druhá je, že treba s tým tabakom veľmi opatrne, že trošku mi trvalo, kým som prišiel na to, ako ho dýmať. Aby proste nezhorkol, aby nerozpaloval dýmku, lebo vie veľmi rozpaliť dýmku. Takže idem to teraz vyriešiť a hneď vám poviem, čo je vo veci. No a vlastne jediný problém, teda ak sa to, no vlastne on to nie je problém, ale niekto to tak môže nazvať, ale jednoducho jediná vec, ktorú treba urobiť je, že Pane Bože, podľa mňa takto to musí voňať v Marrakeši. Ja proste
ja vám ešte ukážem, že toto je proste geniálne. Ten, kto má rád aromatiky, tak toto je absolútna bomba. No ale treba vždy urobiť to, že ten tabak je dosť vlhký, že proste nechať ho vonku. Aspoň. Úplne minimum je 5 minút, ale ideálne 10 až 15 minút. Proste ho nechať vydýchať a až potom ho pekne nacpať do dýmky, pretože sa potrebuje nadýchnuť a keď to človek neurobí, tak on jednoducho veľmi rýchlo stráti chuť. To je jedna vec a druhá vec, že neskutočne rýchlo rozpaluje dýmku, keď je taký vlhký. Takže nechať ho troška vydýchať a smelo napchať do dýmky. Úžasné. No pozrite sa, úplná nádhera. Krásne virginky s Black Cavendishom. No a vlastne v chuti je cítiť kardamón, orientálne ovocie a vanilku. A ten, kto nemá rád kardamón, tak asi si moc nepošmakuje, lebo toto je tabak, kde to, čo je tam napísané, tak to tam naozaj reálne nájdete. Ale je to tak prazvláštna kombinácia a mne tak neuveriteľne chutí, že proste skvelé. Proste skvelé. No a vďačím za to, že pristal u mňa Ladisovi. Ladis, takže ďakujem ešte raz, užívam si tento tabačík. A som nesmierne rád, že som sa k nemu dostal. No. Takže tabačík máme odležaný a ideme si skúsiť nacpať do tejto nádhernej dýmečky. Krása. Pane Bože, to je vôňa. Do tohto jesenného lesa sa to bude mimoriadne hodiť, pretože ešte dnes a zajtra má byť takéto nádherné počasie. Úžasné babie leto. Všade tu po závesi lietajú pavučiny s pavúkmi. Takže sa veľmi teším. No a od pondelka, alebo vlastne už od nedele sa má zmeniť počasie. Z týchto 20 stupňov to má klesnúť na 10. Už to hlasí aj môj chrbát. takže bolo to vyslovene nutné vybehnúť von. Lebo potom už neviem, že kedy sa dostanem k ďalšiemu točeniu. Takže je to také náročné. No. Asi potom až pri top 5, ak sa niečo výraznejšie nezmení. A musím povedať, že top 5 bude tento rok trošku v inom zložení ako minulý. V trošku, a nie že trošku inom, ale zásadne inom. Takže kto to sleduje, máte sa na čo tešiť. No a ešte jedna veľmi dôležitá vec je vždycky, keď si napchám dýmku, tak je úplne super urobiť to, že vlastne ešte viacej to rozmelniť, alebo teda rozňahňať, alebo neviem, že ako to mám nazvať. A ten najjemnejší tabák, aspoň ja to teda tak robím, že si vždycky posypem tu na tento vrch a on potom nádherne chytí rovno, keď ho zapálite zápalkou. Takže taký malý trik. No a dýmečka samozrejme na 9 mm filter, takže ten si tam ešte musím dať a ideme si bafnúť.
chvíľočku odmlčal, teda vy to neviete, ale odmlčal, už mám polovicu fajočky vypavčenú. Tak som si proste sedel a nejak som sa pozabudol. Čiže vlastne už teraz ani neviem, že kde sme skončili. Takže začnem ako keby, že nový príbeh, alebo novú kapitolu. A to je, že mám za sebou ešte jednu dýmku od Petra Pohlúdky. Možno si pamätáte, je to dýmka z bazáru, ešte stále ju zafajčujem, ale ja som na ní vymenil náustok. Tam bol taký klasický dlhý, taký ten prefabrikát, čo majú veľmi veľa dýmok, ale ja som to vymenil za taký menší, kratší. Zrazu tá dýmka nabrala úplne, ale že úplne iný rozmer. Tvárovo je nádherná, proste kresbu má krásnu. A s týmto náustkom je to úplne že perfektné. A na to, že to je také krátke, vôbec z toho nejde nejaký že teplý dým alebo niečo, takže nádherná dýmka, strašne sa z nej teším. A proste som to kúpil za pár drobných proste na bazári. Niekde cez Facebook sa to tuším dražilo, či ako to bolo, si to nepamätám. Takže ešte to si bavnem a dám si do toho Hyde Park, keď dobavčím toto cestou naspäť domov. Hyde Park úplne zbožňujem, to myslím si, že ho netreba ani nejako predstavovať, tento ešte z roku 2017, už má na sebe nádherný cukor, takže to bude brutálske, jak sa hovorí. Úplná šmakotinka, ale že úplná. Takže na to sa teším. No, a potom ešte jedna taká úplne, že malá drobnosť, ja si veľmi rád, keď začínam dýmať, si zapalujem so zápalkou a potom už vlastne, keď sa zabudnem a treba dopalovať, tak už potom vlastne používam normálne zapalovač. Tento, čo už mám 5 rokov, 6 alebo koľko. Na to som robil tiež nejaké video od Petersonu. Jediné, čo som ani nie, že mohol vypnúť, proste nemám už čo vypnúť, je to absolútne dokonalý zapalovač, proste už som tam 3 alebo 4 krát menil kamienky vnútri a inak funguje absolútne, ale že absolútne spoľahlivo. Je to drahší zapalovač, ale naozaj ho veľmi odporúčam, ako fakt výborný a pripaluje sa s ním úplne skvelé. Nefunguje vo vetre, alebo keď je proste silnejší vietor, nezapalíte s tým ani prd, ale proste na takéto bezvetrie je úplne úžasné, skvelá vec. No a ešte ja premostím tieto našej úžasnej knižke o zálesí, na ktorú som veľmi pyšný, veľmi hrdý, že sa nám to podarilo urobiť a nie je to žiadna encyklopédia alebo proste neviem ako to mám nazvať, je tam naozaj že málo textu k veci a je to skôr zamerané na tie staré rodiny tu, na ten život a jednoducho je to skôr taká pocitovka. Tá knižka je vyslovene robená, nechcem povedať, že na emócie, ale ako je tu blábolám, tak som si natočil nejaké zábery, takže predpokladám, že teraz to pozeráme, pokiaľ sa mi to podarí zostrihnúť. No a vyslovene je to urobené skôr akože ako fotokniha. Takže má to nádherný látkový obal, taký som si vždy vysníval, je tam proste vyrazené, je to urobené úplne minimalisticky a naozaj som veľmi rád, že tá kniha vznikla a že tu vlastne po nás zostane nejaká stopa, pretože 100 rokov je relatívne krátka doba a veľmi veľa sa tu zmenilo. V 60. rokoch my sme ešte nemali asfaltové cesty tu, alebo bola len teda jedna hlavná proste elektrifikácia a podobné veci sa tu zavádzali akože veľmi neskoro. Medzi Zálesím a Malinovom nebol most, čiže tu fungoval prevozník, ako úžasné veci sa podľa mňa človek dozvie v tej knihe a snažil som sa ju proste vymyslieť a urobiť tak, aby bola zaujímavá nielen pre človeka, ktorý tu býva, ale proste aj pre človeka, ktorý má možno záujem o nejakú históriu nejakých vecí alebo proste jednoducho, aby bola zaujímavá aj pre ľudí, ktorí tu nežijú. A myslím si, že sa to celkom podarilo. Urobili sme náklad 500 kusov, čo sme si pôvodne mysleli, teda, že by to teoreticky mohlo stačiť, ale veľmi rýchlo nás ľudia vyvedli z omylu, takže už nie je.
alebo v blízkej budúcnosti už nebude, pretože je posledných 50 kusov, ktoré sa rozchytajú veľmi rýchlo, predpokladám. Takže sa teším, že to mal obrovský úspech. Knihu sme krstili, všetko to dopadlo úplne úžasne, takže sa z toho veľmi teším, že niečo takéto vzniklo a že tu teda po nás zostane nejaká stopa. Čiže Ignác Gešaj emigroval do USA, pracoval tam ako učiteľ slovenčiny v Pensylvánii a neskôr bol novinár, amerikánsko-slovenské noviny, Slovenský denník, Národné noviny, New Yorkský denník, nejaký denný hlas. No a v USA vstal pri vzniku Slovenskej ligy v Amerike a bol pri zrode Clevelandskej dohody, rovnako bol aj signatárom Pittsburghskej dohody, takže proste neuveriteľný človek. No, neviem, či počujete, ale myslím, že to bude počuť. Tak v pozadí je 12 hodín, zále si bijú zvony. Takže je čas sa pobrať domov na obed. Je už aj dýmka dohasína, už som úplne na konci. Takže je čas pomaličke sa pobrať domov na obed. No a ja si ešte predtým ale nacpem Hyde Park. A poďme sa naobedovať a skúsim to nejako strihnúť. Lebo mi píše veľmi veľa ľudí, že už som dlho nič nenatočil. Áno, je to pravda, dlho som nič nenatočil, ale boli na to dôvody. Takže snáď vás toto videjko poteší. Ešte som niečo chcel, už som asi nič nechcel. Ja ešte som chcel jednu vec, prosím vás, strašne veľa ľudí mi píše aj, aby som im poradil, čo sa týka dýmok a napríklad, že výberu tabákov a proste podobné veci, len ja na to ako fakt nemám kapacitu, sa hrozne ospravedlňujem, že ja odpíšem, potom mesiac kľudne neodpíšem a potom sa deje, a potom si ľudia akože o mňa myslia, že som nejaký nadutý alebo proste niečo, nie. Ja proste na to len nemám kapacitu, mám 3 deti, riešim strašne veľa vecí, výstav, prevažnú dobu som v Čechách, pretože tam fotografujem toho Jana Švankmajera, na Horním Staňkovie, cez zimu v Knovízi, potom vlastne riešim tie výstavy v Prahe, veľmi veľa sa zdržujem v Prostejove, lebo tam máme dosť veľa práce, tam riešim k tému výročiu smrti Jiřího Volkra nejaké veci, bude tam taká nádherná výstava, o ktorej vám dám určite vedieť, to bude v januári, kde budú moje fotografie, čo sa týka Jiřího Volkra a tak ďalej. Čiže proste nemám kapacitu. A do toho ešte chodím normálne, že ako keby, že do práce, teda no do práce fotografujem strašne veľa vecí, ako takých tých komerčnejších, no nie strašne veľa, proste jednoducho aj tie komerčné veci, pretože z niečoho musím žiť. Takže proste nemám na to kapacitu a večer si strašne rád proste napíšem nejaké poznámky alebo proste prečítam si nejaké veci, básne, čokoľvek. Takže sa naozaj ospravedlňujem, nie je to tým, že by som nechcel odpísať, alebo že by som bol namyslený, alebo proste že čokoľvek. Aj strašne dlho mi trvalo, teraz keď ma zabijete, proste vypadlo mi meno, ten chalan, čo vyhral Glengarry Flake odo mňa, tak mi dlho trvalo, že kým som mu to odoslal, tam boli ešte nejaké iné komplikácie, by som to nazval, pretože maily prišli do spamu a on si myslel, že mu neodpisujem a že bla bla bla. Čiže všetko sa tu vyriešilo v spokojnosti, samozrejme tabačík je na mieste, čo som veľmi rád, len jednoducho mne všetko vždycky strašne dlho trvá, lebo proste mám to myslenie neviem aké a proste mi to lieta krížom krážom. Takže tak, a teraz moja malá oslavovala 2 roky, takže som bol úplne, že duchom neprítomný. No, priatelia, takže dosť bolo kecania. Ešte niečo z toho asi vydolujem. Dolejem si čajík. Napchám Hyde Park. A fičím na obed. Takže my sa vidíme teda asi najskôr až pri tej top 5 pri vianočnom videu, lebo musíme dokončiť veľa vecí, čo sa týka toho Jiřího Volkra a toho Jana Švankmajera, takže
nebude mať asi čas. Ale jeden nikdy nevie, možno motika vystrelí. Takže želám vám úžasnú, krásnu jeseň, chladný dým, veľa dobrých tabakov. Veľmi rád som všetkých videl, teda vy mňa skôr, ale platí to aj opačne. No a idem sa na vás opäť tešiť. Užite si toto nádherné počasie, ktoré ešte budeme mať pár dní, lebo potom sa už budeme trkotať. Takže ešte raz krásne babie leto, chladný dým.